Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš chodil po všetkých mestách a dedinách, učil v ich synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každú chorobu a každý neduch. Keď videl zástupy, bolo mu ich ľúto, lebo boli unavené a bezradné ako ovce bez pastiera. Vtedy povedal svojim učeníkom: žatva je veľká, ale robotníkov je málo. Preto proste pána žatvy, aby poslal robotníkov do svojej žatvy. Zvolal svojich 12 učeníkov, dali moc nad nečistými duchmi, aby ich vyháňali a aby uzdravovali každú chorobu a každý neduch. Toto sú mená 12 apoštolov. Prvý Šimón, zvaný Peter, jeho brat Ondrej, Jakub, Zebedejov a jeho brat Ján, Filip a Bartolomej, Tomáš a Matúš, Matúš Mýtnik, Jakub Alfejov a Tadeáš, Šimón Kananejský a Judáš Iškariotský, ktorý ho aj zradil. Týchto 12 vyslal Ježiš a prikázal im: k pohanom nezabučujte a do samaritánskych miest nevchádzajte. Choďte radšej k strateným ovciam z domu Izraela. Choďte a hlásajte: priblížilo sa kráľovstvo nebeské. Chorých uzdravujte, mŕtvych krieste, malomocných očisťujte, diablov vyháňajte. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Počuli sme slovo Pánovo. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, sláva Isusu Christu. Sestri a bratia, pokračujeme v tejto radostnej správe, ktorá tento týždeň nás chce potešiť, že Ježiš Kristus je naplnením tých proroctiev, ktoré prorokovali všetci proroci, a konkrétne my pokračujeme v prorokovi Izaiášovi. Ja ho tu nečítam, ale môžete si prečítať aj celý ten cyklus, pretože tento prorok Izaiáš je evangelista starého zákona. On prináša radostnú správu. A táto radostná správa sa naplno skonkretnila a zrealizovala v Ježišovi Kristovi. To, čo Izaiáš predpovedal, svetlo, ktoré prichádza do každých situácií, uzdravenie chromých, aj príchod Mesiáša, príchod toho, ktorý naplní ľudské očakávania, toto vlastne sa naplnilo v Ježišovi Kristovi. A Pán nás chce potešiť v tomto čase, aby sme sa pozerali dopredu na to, čo máme pred sebou. Že Pán Ježiš príde. Že Boh skutočne príde, že si volí svojich apoštolov a že s Ježišom Kristom už nastali posledné časy. Príchodom Ježiša Krista nastali posledné časy. Preto hovorí svätý Peter, že jeden deň u Pána je ako 1000 rokov a 1000 rokov je ako jeden deň. To znamená, čo to je 2000 rokov v porovnaní s večnosťou. V porovnaní s tým, že človek plus minus žije nejakých 2 milióny rokov. To znamená, že Ježiš Kristus aj v dnešný deň nám chce dať istotu. Povedať: neboj sa. Ja som ten, ktorý ťa nesklame. Ja som ten, ktorý vyháňa démonov, ktorý lieči chorých, ktorý dáva zrak slepým, ktorý spôsobuje, že chromy kráčajú rovno. Toto sa vyplnilo v konkrétnej forme, aj veľakrát sa stali fyzické zázraky, ale najviac sa to prejavilo, keď apoštoli boli poslaní a uposluchli Pána Ježiša a robili tieto zázraky. Ale Boh chce, aby sme uverili, že existujú aj iný typ než fyzický zázrak. Je to ten duchovný zázrak, kedy my môžeme uvidieť naše hriechy, uvidieť lásku Božiu, kedy môžeme byť oslobodení pri dobrej spovedi zo všetkých reptaní, šomraní, nadávaní, zlorečení, kritizovaní. Hej. Jedna dobrá spoveď stačí na to, aby človek naozaj zakúsil, že démoni odišli preč. Preto je dôležité mať túto líniu, vidieť, že tak ako prorok Izaiáš predpovedal Mesiáša a mal svojich následovníkov, vznikla komunita Esénov v Kumráne, tak isto vlastne aj pokračuje táto dobrá správa nielen už pre Izrael a pre
pri vyvolený národ, ale pre všetky národy. To znamená, aj my, hoci sme Slovania, prijali sme vieru a sme naštepení ako plana oliva do dobrej olivy, ktorým je tou dobrou olivou, tým dobrým kmeňom je ľud Izrael, je židovský národ. To znamená, že aj my sme sa stali omilosteninými, lebo v našich žilách koluje krv Ježiša Krista skrze Eucharistiu, skrze toho, že človek môže piť krv Kristovu, že môže prijímať telo Kristovu. Aj nás Ježiš posiela do všetkých miest, tam, kde žijeme, možno na nákup, na prechádzku alebo do práce, aby sme tam sprítomňovali Ježiša Krista. On ich učil v ich synagógach. To znamená, že Matúš nehovorí, že vo svojej synagóge, pretože Ježiš Kristus nemal žiadne konkrétne miesto, kde by hlavu sklonil. Cítil sa všade doma. Aj v Jeruzalemskom chráme sa cítil dobre pri otcovi. Aj v Nazarete sa cítil dobre pri Panne Márii. Hej. Aj v Kafarnaume sa cítil dobre v dome svätého Petra. Hej. To znamená, že aj my môžeme ponúknuť Ježišovi Kristovi náš dom, alebo tam, kde by on chcel vyučovať. Aby sme sa naučili žiť dobre. Hej. Lebo naozaj Ježiš Kristus má ľútosť, keď vidíme na tom, keď žijeme zle. Hej. Je veľa ľudí, čo žijú zle a my sami sme častokrát svedkovia, že nežijeme dobre. Preto dneska Ježiš Kristus chce byť našim pastierom, ale musíme mu to dovoliť. Musíme sa spýtať, chcem byť ovcou, chcem byť poslušný, chcem poslúchať rozkazy, keď mi Duch Svätý povie takto, toto, treba robiť toto, alebo netreba robiť tamto. Hej. Lebo nie je ľahké sa stať poslušným Duchu Svätému. Ale keď má človek toto skrušené a pokorné srdce, naozaj Ježiš Kristus sa zhostí svojej úlohy pastiera a postará sa o náš život. Hej. Lebo my to vidíme, že ani ľudia niekedy nie sú sami schopní sa postarať o seba. Hej. Nie to ešte o druhých. Hej. Čiže Ježiš Kristus hovorí, áno, žatva je veľká, ale robotníkov málo. Proste pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. To znamená, všetkých nás posiela Ježiš Kristus, aby sme sprítomňovali tohto svätého ducha, ktorého mal on, ktorý potom vyháňal zlých duchov, nečistých. Takže príjmime to, že Boh si nás volí, po mene nás volá, vo dvojici nás volá, to znamená s druhými, hej, aby sme ohlasovali, lebo sme zadarmo dostali. Aby sme ohlasovali toto, priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Hej. Všade tam, kde je človek tam, kde je človek blízko kríža, môžeme tak povedať, pribitý k utrpeniu, k nejakej chorobe, k nejakej ťažkosti, k nejakej situácii, je tam pribitý k tejto situácii, vtedy je tam Ježiš Kristus s ním, je tam s tebou v tom utrpení. Keď sa takto skrze kríž zjednotujeme s Ježišom Kristom, vtedy sa priblížil nebeské kráľovstvo. To znamená, že keď nereptáme, nešomráme a príjmame aj utrpenie, vtedy je Boh v nás. Hej. Áno, ono sa môže aj vzdialiť, keď sa vzpierame a keď odmietame toto zjednotenie s Ježišom Kristom skrze jeho utrpenie. Ale sme slobodní. Môžeme prijať túto výzvu Ježiša Krista, keď sa s nami chce zjednotiť skrze naše utrpenie, lebo sú aj horšie choroby než fyzické. Hej. Ježiš Kristus uzdravoval, aj apoštoli uzdravovali. Ale ako som povedal predtým, najdôležitejšie je uzdraviť srdce. Najdôležitejšie je skriesiť náladu, skriesiť našu chuť slúžiť tým druhým. Hej. A najťažšie je byť očistený od démonov. Ja on sa snaží presvedčiť ľudí, že neexistuje, že všetko to je zhoda okolností, že všetko to je nejaká náhoda alebo chybu majú vždycky tí druhí.
ale my musíme poznať, ako aj nás klame zlý duch a kde aj nám spôsobuje choroby duše a ducha. Hej. Čiže otvorme sa na tento čas svetla, kedy Boh nám bude ukazovať naše temnoty, ako svätý Augustín sa modlil tým žalmom, kedy hovorí Pane, vstup do mojich temnot. Čiže otvorme sa tomuto duchu, ktorý nám ukáže aj naše hriechy, aby sme potom mohli s radosťou ďakovať Boha, že On práve kvôli týmto našim hriechom prišiel na svet, aby nás očistil, uzdravil a spasil. Prajem vám pekný a požehnaný deň, plný tiež meditácie a reflexie nad týmito slovami. Nech vás Pán žehná a ochraňuje.